čo vymyslí Babicte nakoniec. Prišiel o loptu. Bolíňa. Bolíňa nečakala, necítil Ďubeka za sebou. Karkoníček. Žiadny väčší zával. Sledujme ale teraz Reľáka, ktorý to urobil výborne. Centrovaná lopta do pokutového územia, nachádza výborne na druhej strane kapitána Ďubeka. Ďubek. Prosadil se přes Zájevského a liberečtí měli příležitost v 38. minutě od... Strátil loptu, čistý zákrok Ružomberčanov. Ale aj z týchto obrázkov je zrejme, že ani jeden z tímov nie je spokojný s remízou, s deľbou bodov. Obaja chcú zvíťaziť. Fleischmannem. Ďubek. Skvělé přenesení balónu na to pravé křídlo, ale Lupták. A proti sebe Straku Lupták nachádza Ďubeka, jeho ľavačka. Posiela oblúčik do pokutového územia, ale Bartoš na loptu nedosiahol. Ešte je tu Martin Naď. Vracia loptu Ďubekovi. Ďubek by mohol napriahnuť, ale nemal priestor. Pekná narážačka s Adamom Zrelákom a kto iný? Ružomberok môže ísť rýchlo proti útoku. Andrej Lovás naznačil center, zasekol si protihráča. Obročný. Ďubek navštívil prostor určený stoperské dvojci. Fleischmann elegantně se uvolnil přes Vukadinoviče. Jenomže dlouho tlačil. Asi 2 alebo 3 ošetrovania, čiže tá minúta zodpovedala reálnej situácii. Tentokrát si opäť kapitán Ďubek vyšliapol na turňu. Radváni už organizuje obranu. Ďubekov center, ľahúčky, nadýchaný. Loptu zasiahol. Ružomberský priamy kop. Napokon, pozrite sa, Tomáš Ďubek opečiatkoval konštrukciu. Dobrá myšlenka, s kterou ale nepočítal Ďubek. Přesto liberečtí mohou těsit Hrubeše, konkrétně Frýdek. 1-1. Druhá chyba defenzivy Slávie v krátkém časovém úseku.